piatok 11. apríla sa na Slovensku uskutočnil už 18. ročník verejnoprospešnej finančnej zbierky Deň narcisov. Tohtoročná kampaň, ktorú organizuje Liga proti rakovine, sa niesla pod heslom Deň, keď sú slová zbytočné. Organizátori tak chceli osloviť a pripomenúť všetkým, že rozhodujú reálne skutky a nie prázdne slová. V stovkách slovenských miest a obcí bolo v deň zbierky takmer 16 000 dobrovoľníkov. Už tradične sa do nej v Holíči zapojila základná škola na Bernolákovej a 6 členov mestskej organizácie Jednoty dôchodcov pod vedením jej predsedničky Viery Mikulášikovej. Žiacky dobrovoľníci najprv oslovili svojich spolužiakov a učiteľov vo vestibule i triedach a zavítali aj na obidve ďalšie základné školy. Skôr než požiadali o dobrovoľný finančný príspevok, vysvetlili, čo je podstatou tejto zbierky a prečo je potrebné na ňu prispieť. Prichádza jar a s ňou aj verejná finančná zbierka Deň narcisov. Tento deň môžete prispieť aj ľubovoľnou sumou peňazí. Váš príspevok pomôže pacientom, ktorí trpia rakovinovým ochorením. Ďakujeme, že ste sa rozhodli prispieť na aktivity Ligy proti rakovine. Množstvo dobrovoľných darcov, ochotných prispieť, už tradične rozšírili predstavitelia vedenia mesta, ako aj viacerí zamestnanci mestského úradu. Kvet narcisu zdobil hruď každého, kto sa takouto formou rozhodol vyjadriť spolupatričnosť i úsilie pomôcť ľuďom postihnutým onkologickým ochorením. Prečo ste sa rozhodli spolu s mnohými, určite dnes ďalšími, prispieť na konto Ligy proti rakovine? Pozrite sa. Rakovina je meta ľudstva, to vieme všetci veľmi dobre. A prostriedky na to, aby sa zlikvidovala a na to, aby výskum pokročil ďalej, i keď pokračuje, nikdy nie je dosť. Preto som sa rozhodol, že podporím aj ja, aby sa ľudia proste vyliečili a boli zdraví. Nemôžu sa dívať na tie nemocné deti a nevíte dneska, co sa stane vám, alebo aj v rodine. A proste ja milujem deti a vždycky prispievam všade. Je to na dobrú vec? Je to na dobrú vec a bodaj by niečo vymysleli, aby tí deti krásne netrpeli. Ani deti, ani zvieratá, ani nikto, ani dospelí. Proste dám. To mi nikdy nechýba. No tak môj otec zomrel na rakovinu. Teraz už to má každý pomaly. Takže... Myslíte si, že je potrebné prispievať na to? Určite. Sú ochotní, aj po minulé roky prispievali, teraz prispievajú tiež. Stretávame sa síce aj s negatívnymi hlasmi, ale väčšinou prispievajú aj väčšie čiastky. V rámci tohtoročného Dňa narcisov sa v Holíči podarilo vyzberať 2990 eur. Získané finančné prostriedky z celoslovenskej zbierky použije Liga proti rakovine na realizáciu programov, aktivít a projektov, prospech onkologických pacientov a ich rodín. Použité budú aj na podporu medicínskych a výskumných projektov i na edukačné a informačné aktivity pre zdravú populáciu.